Rýchlo, všetci sem! Lezes, mamka. Prišiel list. Prečítavam ho, vy neschopní analfabeti. Zvoľte nového prezidenta. Môžete kandidovať alebo voliť. Príďte a staňte sa prezidentom. A môžem byť prezidentom ja? Ha, ty určite. To by tu všetko ráno popolom. Eva Pišta, ja budem kandidovať na prezidenta. A prvou kandidátkou je Gizela Puštakiová. Ja kandidujem preto, aby som mohla zlepšiť výučbu detí. Netreb, Giza, ty to furt len zhoršuješ. A aj preto, aby som pomohla s prostým ľuďom ako túto pani. Nenaser ma, Giza, lebo po tebe skočím. A ďalším kandidátom je Siegfried Zápalka. Ja kandidujem preto, aby som zlepšil pohyb detí. Nemáš čo hovoriť. Naučil si mojho vnuka akurát prd a dve mašle. A posledným kandidátkou je Ildiko Patvároš. Ja kandidujem preto, aby som mala doživotnú ochranku, penziu, aby som sa mohla na jarmoku smiať do ksichtu. A novým prezidentom sa stáva Gizela Puštakiová. Čože? Inak zaňoš. Giza, toto čo má znamená? A máme po voľbách.